co zajebal zjemanoviť ten Neophyte TeamSpeak. No čaute chlapci. Čau. Viete akú hrám hru po piči? Volá sa to Ring of Kings a práve som sa stretol s kráľom na serveru a prijal ma. Proste ma dal. Počúvaj. No. Poď na Faceit, prosím ťa. Poď na Faceit. Už sa logujem. Dúfam, že nemáš ban. Jaký si rank grinder? Tebe jebe, ja som silver rank, ja som mal ban na 13, 22, tak počkaj, ja som bol rank silver. Počkaj sekundu, to valuje. Ináč raz, počúvaj, čo mám robiť, keď mi nejde mi 300 tip alert? Počúvaj, však povedz Oskarovi, koľko si mal hodín na Sourceovi. Nechci vedieť, cez 20 000 celkovo na Steamom. 20 000 hodín, chápeš? Na non-Steam. A dívaj sa na ten play, to bude iná bombička. Pozeraj, na nože. Vybieži drop tip. Hej, pekne. Nice. Vyslali hand. On je vyš, chlapci, čo robí na hry? Tam je pri tebe. Nemluv do té hry, prosím tě. Gringere, nemluv do té hry. Preč, že Gringer. Počúvaj, grinder, držíš piču, prosím ťa! Prijebaný, aspoň chvíľu, ty kokot. Chápeš to? Avo má, ty kokot, aj tam, v tom konektore jebnutom. Nepočul som nič, ty kokot, zas. Jeblington. Ja som nič nehovoril. Nie, nehovoril si nič vlastne. Ešte som ja nepočul túto hru. Gringer. Čo ti je? Ja som pil vodu, ty kokot, zasmial som sa, oprskal. Nice. Jebem ti ako hlavy. Počujem nikoho, nám ide. Nice. Počúvaj, on je normálne, idú na strede jeden boč na druhý stred. To je halus. Počujem niekoho nám ide, on tam... To čo zajebal, počuli ste ho? Že počujem ho nám ide, on shiftoval. Drž piču, jebe ti. To čo za idiota? Daj mu ban, prosím ťa. To čo bolo za retarda jeblého? Neviem, ja som ani heslo nemal odkiaľ vedieť, lebo ja som... Ja som videl zbran, ty kokot, dobre, mám to. Dobre, dal som len pekne, chlapci. Takže môžeme ísť za kačku, alebo nie? Môžeme, a ja si nechám vrtačku. Vrtačku. Že ja si nechám vrtačku. Zabij ho. Dobral zbraň, poďme na ňo. Môžem ľavo, nice, poď na ho. Jasné, pekne. Ale nemusí, ja sa viem. Ja mám Ty si jebnutý kelkot. Aha, sorry. Ty si jebnutý starý. Počúvaj ináč, Oskar, keby chcete nejakého kouča alebo niečo, tak Grinder je voľný, sa mi zdá teraz. Ja nemám čas, chlapci, len tréning mám. Že nemám čas. Isto? Tak livni partu. Dajte hoci čo len nekabostom. Ježiš, Grinder. Ja som mal 3000 followerov za 2 minúty. Musí niekoho zabiť, keď chceš rank, kamarátko, 20 je pohoda. 20 fragov je pohoda. Na čo? To máme aj menej. Ale budeš držať piču, Grinder, keď budem ona živý a ty Dobre, ale keď ja budem živý a ty Toto bude pretak ešte. znova zahráme si znova kaučetu. Máčo, nemám ťa pridaného, priateľov, daj mi tvoj nick, prosím ťa. Počkaj, hneď si tu. A ako v robote bolo, ťažko čo? Vydrž ty kokot teraz, už mi skáčeš do reči, Krista ti. Ešte ani nehráme, už skáče do reči. Už zapoteli z neho, bože, ja ťa mutnem. To poďte. Nie, dobre, budem ticho. Ale ako môže za Aj. Chalani, train nie, Kriste. Kde je trade, budeme škrtnutý, ty retard. Počúvaj, Grinder, nevykaj mi hlavne, či netýkaj mi. Je mi to na grcanie, odkedy si potenciality. No. Dás 2, sme piči. Ty si normálne tlieskáš, ty kokotko, skurvený? Ty si normálne tlieskáš, ty kokotko? Lebo dás 2 je to. Rese. Čo je? Hej, v klidu? Vieš, aké mám nervy, ty kokot? Že zas... Hej, tabák, čo tu mám, ty kokot, sklor rozžúvať v hube, či čo? Nebo si dej čaj do pusy. Čaj si dám. Jaký, zelený? Zelený. No. Dej si granát v hube, máš kľud. Dej si zelený čaj, to tě uklidní. Ja si dám jointa. Ne, dej si Ale polmetrové, budem jak Afroman. zelený čaj do pusy. Chlapci, počujem, nám ide niekoho. Pekne. Nice, bol tam. Jasne, že tam bol. Že bol tam, ja vieš, on tam zomrel, že bol tam. Grinder, ja ťa zajebem. Je vonku. To ako ty si nejaká vlajka? Pozeraj si, pod teba. S tým granátom to je dobré, ak bežíš, čo sa mi ľúbi. A ja som profixer. Chápeš? Veterán DAS 2. Kto povedal, že vidím koko na Grinder, že to je dobré?
Chápeš? Vyhraj sme na čas. Ja vás zajmem, to tam nedá, ty kokot. Rob, tohto typka poznám, to je nejaký Angličan. Že tohto poznám, to je nejaký Angličan. Tohto poznám, to je nejaký Angličan. Drž piču, Grinder. Kurva, som videl zbran, ty kokot. Ja ti dám na... Mám už. Resto, daj mi mu. A jdeme, 3, 4, 1. Poď, pokrvní bratia. Aha, dobre. Jo? Yes. Mám ho! Čo je, Oskar, kde si teraz? Kde si teraz? Hádam si... Ukáž, idem sa ťa pozrieť? V piči, no. Kurva. Do piče, to takú na tvoju mŕtvolu. Ty kokotko, chcel som ti zobrať ešte deser a srdiť ti do hlavy, vieš, s tvojím. Ty si fakt koko, ja ťa zajebem. Posledný bod a... Ticho, hyena. Senžín priebaný! Skurvený! Toto je neskutočné, ty čo mi zas dal. Štvorliskar vyjebaný. Ja ho môžem jebať buzeranta skurveného. Vandrácky kokot opuchnuté vajca má jebli. Zaparený kokot hnusný, obezný, jebli retardovaný škulatý pehavý. Jebli Albín priebaný z jaskyne, nevyšiel už rok, ty kokot, furt to hrá. Priebaný. Kokot to zapol v decembri a... Ježiš, to je kokot. Ešte to nevypol normálne. Idem mu dať aj ja. A oni ako čupia. Vyhrali sme to ešte, buďem. Ešte som ukázal ten kosák v ruke, čo som mal. Že s týmto Dobre, som včera jebla pekne máš. Bože. Ty si aký pán. Ale ťa No poďme. dám ti facku. Grinder, nekokci. Grinder, drž piču, prosím ťa. Ja nekoksem, ani keď som bol koktávy. Drž piču, prosím. Nekokci, paras. Ticho. Nájdeš to. Nalonguje. Tak mi nepomůžeš. Naram, hej, Na rampe, našich mí. Ten máš tu Hovorím, ty kokot! Vyjebaný obrubník mi zavazal, chápeš to? Nemohol som sa hýbať, ja že ma to už nehorí, ty kokot. Ale to je, veď, ja obrubník. To jste si mohli dát Počkej, Mišo, parkour musíš trénovať, ne? Koľko dní sme zhoreli? Ja som uhorel jak kokot, ja vás zajebem. Prečo strieľam slepými kokoti? Na dlhej tykového nedám. Dobre. 57 v dvoch, ja ho netráfam, ty kokot. On má... Sejvuj, vole, Gringere, to je poslední kolo. Počúvaj si, predstav, to je vyjebaný skurvený anorektik, obezný skurvený anorektik si predstav. Anorektik obezný. No, vážne, medzi rebra som mu tráfal, chápeš? 2 náboje, ty kokot, z 8. Pojď vy snajpu, Gringere. Gringer. Ty kekec. Budem nájsť pekne neofajt. Čo ti jebe? Postrážim to. Pekne neofajt, chápeš? Bčko asi. Traja na long. Bčko je čisté, idú B. Tu na longu. Aj my môžeme. Bčko je čisté, idú B. Drž piču. Jeden. Grinder to dáte. Dali sme to. Ticho buď. Dali sme to. Prosím ťa, drž zubu. Lebo ti... Rozkopem ti žuvačku. Dobre. Drž, počúvaj ma, prosím ťa. Ja sa mutnem a čo vám počúvaj, Grinder, nemôžeš drať prosím ťa piču. Ja sa snažím zahrať to kolo, ty kokotko priebaný a ty mu tu vyprávaš o žuvačkách, ty kokot jeblý. Nemôžeš drať piču. Neházej flash. Prosím tě, Gringer, můžeš mi říct, jak můžeš mít 11 fragů za 85 kol? To je haluzňaž, no. Lebo ma zabijajú vo fleši Já a jsem neviděl dostávam ještě jednotky. špatnějšího hráče v tady ten čas. Nikdy. Kámo. Že 80 kol. 1 versus 1, versus 1. Čo si? Daj si so mnou 1 versus 1, bezársky. To si robíš. Jsme tady 4 ready a čekáme na tebe, až dáš hledat. No, není to. Ideme ešte jednu? Všichni, Poď jsme si všichni ready a čekáme na tebe, až dáš Tak, hledat. tak poď, ak stačí povedať. Není problém ešte. Zahrám kedykoľvek, napíšem GG na Facebook. Post, černem to. Ale koľko našlo ty kokot diamanty? Diamanty v Afrike si... No, Gringer. Měl jsi někdy tabák, žekací? tabak, jasne starky, aj som šľupal tabak ako vo veľkom. že ako vo veľkom. A vieš akú značku? Takú z Kauflandu, taký čierny. Kaufland Taký, říkáš, jo? taký, nie, počúvaj, stál 3 € a vydržal mi mesiac a pol. To som šľupal každý deň 3 lajny.